Bude to mať obrovský efekt na ľudské bytosti. Všetky civilizácie založené na myslení predpovedajú záhubu. Všetky civilizácie založené na byti predpovedajú osvietenie. Či bude rok 2012 rokom záhuby alebo osvietenia, voľba je vaša. Pozývam všetkých z vás, aby ste boli súčasťou tejto úžasnej, radostnej a úspešnej cesty pretransformovania ľudského vedomia na božské vedomie v roku 2012. 2012. Pretransformujte sa teraz. Naživo vysielaný celosvetový webinár od Paramahamsa Nityanandu. Prihláste sa na bezplatné sledovanie cez www.nityananda.org. Časy konania webináru, nedeľa, 22. január, India, od 8. do 10. večer, východné pobrežie USA, 9:30 až 11:30 ráno, stredná Európa, 3:30 až 4:30 po obede, Malajzia, 10:30 až 12:30 ráno. Prihláste sa teraz.